Čaute, ahojte, vítajte. Dobré ránko z Barcelony, deň číslo 2. My tu máme takýto výhľad v úvodzovkách. Schválne som začal tým výhľadom, lebo keď sme vyberali toto ubytko, a to sa dostaneme k tomu, že cez čo a ako, tak tam bola fotka toho, že máme balkón do ulice. Mimochodom, toto je spálňa. Vítajte v spálni. Tuto máme takú obývačku. S barovými stoličkami pre štyroch, telka, gauč. Tu je kuchyňa. Máme tu chladničku, pračku, tieto veci, mikrovlnku, trubu, myčku. A ešte kúpeľka. A sprcha s toaletou. Východom, kde je veľmi zaujímavý výhľad tiež. Tam by som nechcel dzignúť, jak sa hovorí. No ale ešte tu máme babkinu izbu, dúfam, že sa nenahnevá. Že tu takto vojdem a nasnímam jej to tu. Šatník, dve postele a výhľad rovnaký ako my zo spálne. S tým výhľadom je to škoda, pretože tu je typicky taká barcelonský blok. Ten štvorcový, k tomu sa tiež ešte dostaneme. Mimochodom, čo sa tu nedá náhodou dostať na strechu? Nedá, škoda. Toto je najpomalší výťah na svete. 1, 2, 3, 39, 40, 41, 42. 42 sekúnd, 5 poschodí. No pozrite sa na tú ulicu, nie je nádherná. Tak ako všetky v Barcelone. Dnes máme zamračené počasie. Dokonca má byť búrka. Zažijeme búrku v Barcelóne. V Barcelóne je pri každom prechode koš na smeti. Nemajú to super vymyslené? Nie ako u nás pri lavičkách, potom tam smrdí alebo vás obťažujú osy. Toto mesto je z hľadiska architektúry veľmi zaujímavé. A nielen také tej, že peknej architektúry, ale tej praktickej a funkčnej. No pozrite sa, aké krásne ja budem mať raňajky. Takýto croissantík si dám maslový. A jednu dobrú kávičku, túto tu poprosím. Máme latte, espresso? Espresso. But little bit bigger. Americano? Yeah. Všade v Barcelone nie je absolútne žiadny problém platiť kartou, je to skôr preferujúca možnosť platby. Dokonca aj vtedy, keď prídete o 5 ráno na kebab a zaplatíte 4 eurá, tak ten typek za vami príde s tým terminálom. Aha, cash, tak počkaj. Barcelona mi vo veľa veciach pripomína Bangkok. Je tu veľa služieb, je tu ten hluk motoriek, ktorý počujete všade. Je tu proste ruch, nie je tu toľko ľudí, to je pravda. Ale zase je tu výrazne drahšie a aj trošičku čistejšie. Hlavne to tak necítiť, ale je tu, aj tu je pekný kandel miestami. V Barcelone je nepísané pravidlo na križovatkách, že všetci šoféri začnú trubiť, keď je zelená, aby náhodou ste neprišli o 2 sekundy svojho života. Ale to, že zavrú obchody medzi 2. a 5. po obede, to im nepríde zbytočné. Odkaz pre môjho kamaráta Mira. Miro, binderky používajú aj v Barcelóne vo veľkom a dokonca na veci, ktoré by ťa absolútne nenapadlo. Sledujte, ako je napríklad architektonicky vyriešený uprostred širšieho centra mesta vstup do supermarketu Lidl. V Barcelóne ľudia vo veľkom chodia cez prechody na červenú a potom vznikajú rôzne komické situácie. Ale teraz už poďme do metra. Ako sa veľmi jednoducho orientovať v metre? Mám ísť na zastávku San Antoni, vchod Urgel a na L2, ktorá smeruje na Balladona Pompe Fabra. Balladona Pompe Fabra alebo Paralel. To sú vlastne cieľové stanice, takže viem, že mám ísť na túto stranu metra. A o 36 sekúnd mi ide metro.
Pôjdem 5 zastávok, 8 minút a vystúpim na Sagrada de Familia. Vítajte na zastávke Sagrada Familia. Na navigácii od Google vám napíše aj, ktorým vchodom máte výjsť, čo je často veľmi, veľmi dôležité. Sortida Provencia, Sortida znamená východ. Zo pár slovečok v španielčine nie je zle vedieť. Absolútne základy cestovania na eskalátore sa vždy držte vpravo, že táto ľavá strana slúži pre tých, čo sa ponáhľajú a chcú stihnúť nejaký vlak, ktorý ide o pár sekúnd. Čo sa vám stane, že vo vláčiku narazíte na niekoho bitého alebo svetovaného, ktorý môže byť teoreticky aj hrozbou? Moja taktika je, že som tvárim, že som hluchonemý, pozerám sa na jedno miesto, nevnímam ho, nepozerám sa naň, hlavne nenadväzujem očný kontakt, ale periférne sledujem, čo typek robí, keby náhodou ma chcel udrieť alebo ísť ku mne, sotiť ma, tak si proste veľmi nenapadne a tak, že si ho vôbec nevšímam, presadnem na nejaké iné miesto úplne vo vlaku. Najlepšie to spraviť pred zastávkou ďalšou, keď sa tvárite, že vystupujete a v dáve zmiznete niekde inde, on si vás väčšinou pod vplyvom týchto mamných látok až tak nevšimne. Dobre, vítajte na zastávke metra Sagrada Familia, my utekáme, to som si ani nevšimol. Tuto stavbu prosím stavajú, ja neviem, 500 rokov alebo kieho. Najväčšia sranda je, že to nemá ani kolaudačku. Nie že kolaudačku, jasné, že to nemá kolaudačku, keď to není hotové. Nemá to stavebné povolenie. Ale Gaudi bol aj tak pán. Dobre, poďme nájsť Janku. Ak ste v cudzom meste a chcete sa nájsť, pre nás ideálny nástroj je proste zdieľanie polohy cez Messenger, kedy mi Janka nazdieľa, kde je. Ja si to pozriem na mape. View location. A viem, že mám ísť jednu ulicu rovno okolo parku a budem pri nej. Na týchto najexponovanejších turistických miestach, čo Sagrada Familia vlastne je niečo podobné ako to, čo sme boli v minulom vlogu vo Viedni. Tuto vám to napíšem zrovna, mi to nechce napadnúť. Takže zase, je tu veľa ľudí, je tu veľký proste provoz, samozrejme aj veľký výskyt vreckárov, takže na to veľký pozor. Mimochodom lístky mám taký pocit, alebo naposledy, keď som tu bol, sa nedali kúpiť na mieste, iba nejako online dopredu, Španielsko. Čiže dajte si pozor na to, aby ste náhodou neboli sklamaní, keď sa sem budete trepať, ale ak by ste chceli túto pamiatku vynechať a pozrieť si ju iba zvonku, ušetríte hodne veľa peňazí, podľa mňa, neviem koľko to stojí. A hlavne, čo som sa rozprával s veľa ľuďmi, ktorí boli vo vnútri, takže tam až tak toho toľko nie je čo pozerať oproti tomu, čo uvidíte zvonku. Takže si to proste obiďte ako blok, popozerajte po fote, spravte si fotečky, ako to držíte v ruke a tieto veci. Nech máte Instagramček plný srdiečok a kašlite na to. Mimochodom, Barcelona je plná kolobežiek. To mi robí ohromnú radosť. Nie sú tu žiadne, čo by sa dali požičať. Veľká škoda, asi to nie je dovolené nejakou legislatívou. Ale Bolt tu má bicykle na vypožičanie. Ale ľudia tu majú vo veľkom ponakupované kolobežky rôzneho typu, šámky, ninebotky, videl som aj rôzne drahšie kolobežky a behajú tu s tým vodne v noci. Je to veľmi, veľmi často používaný dopravný prostriedok v Barcelone, ako aj bicykle. A tých je tu veľa, veľa zdieľaných, takže môžete si požičať. Dokonca aj som chcel povedať, že s detskými sedačkami, ale toto... A tak ako keby sme strašne chceli, tak tam kevča dáme. Sledujte, aké majú babi objednané papanie. A babka. Toto máme spolu a tebe prekvielka. Trošku sa nám tu dneska v Barcelóne rozpošal. Taký príplatkový dážď. Zažiť dážď v Barcelóne nie je len tak. Berme to tak. Mimochodom, keď človek veľa cestuje a máte toho už dosť pocestovaného, tak vás niekedy začne fascinovať. Tak vás začne niekedy fascinovať, že ako je mnoho vecí inak. Napríklad. Toto je prosím vás pekne kafe americano. U nás klasické malé presy. Toto by bola
v Škandinávii úplne najmenšia káva, ako sa dá objednať. Niekde som to už aj hovoril a stále si to myslím, že čím ste severnejšie, tým je malá káva väčšia. A napríklad teraz som si tu objednával sodu, chcel som proste minerálku. A hovorím proste, že chcem sodu s citrónom a on že sodu, že myslíš Sprite? Ale to je také typicky zase americké, že tam ľudia až sa dokážu čudovať nad tým, že akože vypijete bublinkovú vodu alebo vodu všeobecne a nemáte žiadnu príchuť. Že žiadnu príchuť? Že vodu? Že za to sa predsa neplatí a to hlavne nebudeme piť, veď to sa netučnie. Áno, cez park a doprava, tam je metro. Mamča, toto je ten pekný park pri Sagrada de Familia. A čo to je najkrajšie, ukáž nám? My sme museli ísť tady to. Aha, a čo tam bolo? Také jazero a taký papagáj. Uha. S výhľadom na Sagradu? Áno. No a zabudol som dopovedať to s tým ubytovaním. Myslím, že to bude na špeciálne video Airbnb versus Booking. Mamča, ty čo preferuješ? Booking. Prečo? Lebo sa tam bojím. Ona mi včera v celý večer písala, keď som bol na pive, že aby som prišiel, lebo že on nás bezo mňa nepôjde spať. Nie, napísala som ti, že môžeš byť vonku, ak chceš, ale že ja ťa počkám, lebo sa bojím. A zaspala si jak Dudek o 10. No, čakala som, že prídeš ako, že gentlemana prídeš domov. To zmyšľal som na tým. Pretože aj Airbnb, aj Booking má svoje výhody a nevýhody. A teraz sme cez Airbnbčko. A keď sme sem prichádzali, to som sa strašne rozčuloval nad tým, že Pane Bože, zelená. Môžeme? Zelená, povedz hola. Hola. Som sa strašne rozčuloval nad tým, aké komplikované bolo dostať sa do toho apartmánu. A že na hoteli sa vám také niečo nemôže stať, okrem toho, že sme museli prísť až o 4. Čiže tiež hotely by ste proste prišli o 12. Že prosím vás, potrebujem ísť na izbu, mám malé dieťa, tak ako nebol by žiadny problém. Atencio en camporte. Lucho Mastros, niekto stlačil gombikos? Ale tu je X-ko, ako ja tady môžem? Ešte máte 3 jazdy. Lebo oni prejdú, potom nebude X-ko. Aha. Tak, teraz tam daj kartu. Ale tuto je senzor, teraz tam daj kartu. Teraz sa tam postav. Teraz si to dá listok a ideš. Atención er Sildar Blanas Krentras. Súčaras Puntas. Ty to strašne chaoticky robíš všetko. Hej? No, ty ma strašne rahliš. Ako keby nešiel za 3 minúty ďalšie metro. Chápem. My sme si to tam obzerali. Nie o 3 minúty, ale o to, že od pol hodinu ide fontána. Nakoniec to dopadne tak, že vy ma necháte doma a pojete sa, lebo ja vás moc stresujem. Že? Tak ty poď, rýchlo prejdi do toto, jak na vojne. My sa musíme ja by nám niekto poďakoval nám chlapom, ale oni nám povedia. Jak na vojne, Ty krásu. Si sa zlakol? Jak svinia. Čo ti mece? Ty som prvýkrát živote v takomto výťahu. To bola lanovka, nie výťahu. Ty krásu to. Normálne mi srdce sa mi rozbilo. Čo ti šive. Thank you.
45, dievčatá, akurát ideme. Vítajte na Plaza España. Toto sme boli minulý rok na koncerte. Hrali tam, kto volá ten spevák? Prince. Hrali tam Princa, jeho najikonickejšiu pesničku Purple Rains. A čo? A Janka si celý večer spievala Corporate, Corporate. Ona to zle vyslovovala, hej? Barcelone sa nám krásne vyslnilo a je nám tu zase teplúčko. Tu som povedal takých 27 až 28. Ale to nezačínalo za takéhoto svetla. Že? Ani mne sa to nezdalo. Dobre si to pozrela, mamča, lebo prídeme tam a všetci, že čo? Všetko až o 8. No pozri ale... sa, lebo nikoho tu není. No. Ježiš, dve blondinky, pozeraj v internet. Počujem, a ono lepšie nám bolo bez teba, lebo furt nás iba zosmiešňuješ. Len tak ste sa zosmiešňovali same a nemal sa kto na tom smiať. Nie, tam tak sme sa spolu akože pobavili na tom, čo sa nám stalo, ale sa tvári, že sme hlúpi. A to vôbec tak nie je. Ano, inak, čo sa týka tých rozdielov medzi tých krajín, tak najväčšia sranda bola dneska, keď som o jednej po obede prišiel do tej kafetérie a hovorím, že good morning a všetci good morning. Asi som to už hovoril, ale Barcelona je plná takýchto lavičiek pre jedného. Je to tiež súčasťou toho funkčného architektonického dizajnu, kedy... Ak by prišiel jeden človek a sadol by si na takúto lavičku, tak k nemu si už nikto neprisadne. Ale keď niekto sedí na tejto lavičke a je tu plno, tak na túto lavičku si sadnete vedľa neho, síce ste sedíte vedľa neho, ale vlastne nenarušíte taký ten osobný priestor, čiže... Má to sa húpe? Tak vidíte, toľko sme sa tým babám smiali, až mali nakoniec pravdu. Že mám čo? Presne tak. Fontána funguje, síce nehrá, ale strieka. Tuto, pri fontáne. Čože niekedy lepšie. Keď niečo nehrá, ale len strieka. No. Napríklad baby, keď to na nás nehrajú, ale len striekajú. Zase o niečo lepší výhľad. Janka sa pýta, že kde tu môžeme ísť na vecko. A v tomto bare. A tam jej hovorí tá pani, že môžeme ísť tuto do múzea, ale že musíme mať bloček a dala je nejaký proste random. Španielsko. Akože bloček, kde ste si niečo objednali v tom bare, hej? Že? Akože no. Som mala horúce čokolády. Takže keby ste chceli ísť zadarmo do múzea, povedzte, že chcete ísť na vecku. Niekedy, keď trojkušku zájdete bokom, objavíte hrozne nádherné miesta. Wow. Tak toto je akože vychytávka maximálne španielského typu. Idete do obchodu, hej, ale ste s obsíkom, čo je tu úplne bežné. Tak si ho tu pred schodom zakaričkujete a môžete ísť. Bez psík vás vidí, cez sklenený výklad. Nie je to proste krásny, funkčný, architektonický v podstate dizajn. Toto tiež zaujímavá vychytávka, kadernícky salón má zavreté, ale vonku má vizitku. Môžete si zobrať a zavolať si o termín. So clever!